Letné prázdniny sa už prehúpli do druhej polovice. Než však školáci začnú myslieť na svoje školské povinnosti, majú pred sebou ešte kopu prázdninových zážitkov. Nazbierať ich mohli aj na športovom dni v Čáčove, ktorý sa stal už tradičným letným podujatím. V sobotu 6. augusta sa teda areál kinologického klubu znovu zaplnil deťmi, dospelými a množstvom aktivít. Dospelí súťažili vo varení gulášu a deti medzi sebou súťažili nielen v športových disciplínach, ako napríklad v streľbe zo vzduchovky, ale preverili si aj svoje znalosti z poskytovania prvej pomoci a odvahu museli prejaviť pri zachraňovaní plyšového medvedíka Brumca zo stanu zamoreného dymom. Nesúťažne si mohli zaskákať v skákacom hrade či pozrieť sa na svet z konského chrbta. Deti z Čáčova však pred pár dňami získali nový dôvod na radosť. Na dvore pred notárským domom vyrástlo nové detské ihrisko. Nápad zišiel od občanov, ktorí už dlhšiu dobu považujú za nutné, aby to na to ihrisko bolo, pretože všade v Senici v podstate je v každej časti. Stavbu ihriska zabezpečilo a aj financovalo mesto v hodnote okolo 6000 eur. Na prácach sa podielali pracovníci vykonávajúci verejnoprospešné práce v spolupráci s technickými službami. Ihrisko zatiaľ tvoria hracie prvky s lanovou dráhou a dve samostatné hojdačky. Poloha ihriska je veľmi výhodná, nachádza sa takmer v strede Čáčova, priestor je oplotený, pričom ho obkolesujú stromy a vytvárajú tak príjemný chládok. Ešte tam pripravujeme takú trávnatú plochu, ktorú už aj deti ako využívajú, ale ešte tam budú bránky na taký futbal pre menšie detičky a do budúcna by sme ešte chceli to rozšíriť. V podstate už je vybrané miesto, tak už len teraz postupne tam niečo pridávať. V rámci športového dňa mohli účastníci prispieť dobrovoľným príspevkom na rozšírenie tohto ihriska.